Klub plaveckých športov Nereu Žilina zorganizoval už tradične na vodnom diele v Žiline 17. ročník žilinského triatlonu. V roku 2013 tento medzinárodný športový pretek získal v Žiline titul Podujatie roka. To podujatie je náročné hlavne tým, že spája tri zaujímavé disciplíny. Plavci najprv odplávajú časť u trate v vodnom diele, odtiaľ potom presedlajú na bicykle, absolvujú cyklistickú časť a nakoniec ako záver toto teplo počasie ich čaká bombovník a to je bežická trať. O nich sa stará zhruba 100 organizátorov, ktorí zabezpečujú trate tak, aby boli bezpečné, tak, aby mali po dobehnutí občerstvenie, aby všetko prebiehalo k ich spokojnosti, aby sa o nič nemuseli starať len o to, aby dobre odpretekali a aby ten výkon bol čo najlepší, aby boli spokojní. Zo žilinských pretekárov tých vlastne zastupujú predovšetkým športovci klubu triatlonového oddielu klubu plaveckých športov Nereu Žilina na čele s Tomášom Jurkovičom, slovenským reprezentantom. Okrem nich máme tu na veľa žiličanov takých tých rekreačných, ktorí ako nemajú klubovú príslušnosť, ale sú to občania alebo obyvateľia mesta, ktorí si prišli zasúťažiť len v rámci toho, že robia nejaké športové aktivity a triatlon je pre nich nejakou novou výzvou. Tento rok je trošku mimoriadny tým, že sme sa rozhodli po uplynulých ročníkoch tu na vodnom diele ten pretek zatraktívni. Opravili sme cyklistickú trať, pretekári končia a otáčajú sa tu priamo v centre diania žilinského triatlonu na hrádzi vodného diela. Predtým sa otáčali pod priehradným múrom, to je prvá zmena. A druhá zmena, že sme trošku upravili cieľ pretekov tak, aby naozaj všetko prebiehalo na jednom mieste tejto plochy, ktorá je tu pri vodnom diele, aby pretekári boli pokope s divákmi, aj s organizátormi, aby to bolo pre všetky atraktívne, veľmi ľahko dostupné a ľahko zvládnutelné. Preteky boli super, hlavne beh sa mi šiel parádne, aj keď bolo strašne teplo, čo som nečakala, že sa mi pojede tak dobre a myslím, že sú super organizované tieto preteky. Volám sa Martina Migilová, som členkou tohto domáceho klubu Nereu Žilina. Absolvovala som tieto preteky prvýkrát, nakoľko som minulé roky bola na sústredeniach, takže som nemala čas. A preteky hodnotím ako najlepšie v seriáli Slovenského pohára. Veľmi dobrá organizácia, trať skvelá a najlepšie asi na aký som bola. Dobrý deň, Matej Králík. Tak tento pretek hodnotím vysoko pozitívne, nakoľko organizátori znova zabezpečili kvalitnú účasť. Organizačné zázemie je úplne parádne. Trošku nám pridali kopečky, čo nás trošku viac vytrapilo. Počasie takisto nám doprialo. Na triatlone som druhýkrát. Zlepšil som si čas. A na budúci rok, pokým budem zdravý, tak opäť sa tu vidíme. Zmenu na trati chválim, keďže teraz to bolo zaujímavejšie, keďže aj v záverečnom kopci, keď sme sa museli otáčať, dosť vyčerpal a bol potom aj ten beh náročnejší, takže som rád, že sa to zmenilo. Lukáš Šiška, ja som bol druhý dneska ako medzi Slovákmi a tak trať bol super, páči sa mi tá zmena, je to zaujímavejšie pre divákov a ja som tu už 5. rok a je to super pretek, asi najlepší na Slovensku. Čiže dnes ten pretek dneska, ten dnešný súťažný deň vyzeral tak, že teraz máme za sebou tzv. Sprint triatlon, to sú tie najkratšie trate. Na obed prichádza kráľovská disciplína, tzv. Olympijský triatlon, kde sa pláve 1500 metrov vo vodnom diele, potom majú 40 km cyklistickú trať a na záver 10 km beh. A o 15. hodine privítame úplne iný typ pretekárov, to sú tzv. Špecialisti na terény alebo cross triatlon, ktorí majú tie trate trošku upravené a beh potom neabsolvujú tu na pohrádzi vodného diela ako ich partneri z tých cestných triatlónov, ale popri vodnom diele rôznymi terénnymi nerovnostiami vlastne budú absolvovať tú svoju bežeckú tráť. To podujatie je veľmi náročné z hľadiska organizácie, že na to, aby sme zabezpečili všetky tráte, ktoré majú každú svoju náročnosť, tak je to náročné na ten organizačný tým, ktorý to celé pripravuje. Takže určite všetkým kolegom z toho určitého organizačného týmu by som sa veľmi rád poďakoval. Strašne rád by som sa poďakoval. Včera sme celý deň v tom horúcom počasí stávali celé toto obrovské zázemie. To stalo strašne veľa energie. Určite všetkým partnerom, sponzorom, medzi hlavných partnerov, okrem mesta Žilina, Žilinského samosprávneho kraja, potom sú tu niektorí lokálni partneri, ktorí nás podporujú ako materiálne, tak aj finančne. Ale hlavne potom by som sa chcel poďakovať celému tomu 80-člennému, 100-člennému organizačnému týmu, ktorý dneska tu nám musí vlastne 24 hodín šlapať tak, aby ten pretek dopadol bez problémov. Takže tá vďaka patrí predovšetkým im. Na štart sa v jednotlivých pretekoch žilinského triatlonu postavilo viac ako 450 mužov a žien
zo Slovenska, Českej republiky, Poľska, Maďarska, Francúzska a Španielska, čím sa toto podujatie opäť stalo jedným z najväčších triatlonových podujatí organizovaných na Slovensku v roku 2015.